Tak, dobre, akože už asi nahrávam, hej. Neviem, jak spustiť ten keyboard. Neviem, ich zapnúť. Dobre. Hej, ale mám to tak čudne, to by si musel vidieť. Asi už nahrávam, hej. Neviem ti povedať. Ale možno sa bude nahrávať aj to, čo teraz vravím. Nie asi, ale asi určite. Čiže budeš sa rozprávať vlastne so mnou, keď už si sa so mnou vlastne rozprával. Čiže budeš ma počuť aj potom, keď si sa rozprával. To je teória relativity. Ja dúfam, že sa budú nahrávať aj hlasy z hry. Lebo potom o ničom to robím. Však mi treba zrať. Strašne mi treba kakať. Dian, ja som teraz s tebou asi rozprával, ale zabudol som držať shift. No, caps lock to mám nastavené. Chápeš, potom nepočuješ, keď nejako rýdu, keď rozprávam napríklad. Teraz si nepočul nič. A mohol som rozprávať, chápeš. Ty to máš asi na to, že keď už počuť hlasnejšie, tak už ti to zapne, ne? Hej, chápem. Je to zaujímavé, hej, ale dakedy, keď si prdneš, chápeš to počuť. Dobre, počkaj, nepozval som to. Asi si nastavím väčšiu grafiku, lebo mi to bude možno sekať. Grafika, no hej, je to tak, kvalita textúr. Práve si nízka. Standardní. Dúfam, že mi to nevypne. Nie, to potom nie. Také lagy. No vôbec neviem, čo robím, sa na to. Dobre, čiže pozriem ťa do chaty. Digmiro XX, to je spolužiak, no to je jedného spolužiaka, ale nechcem ho tu. Je to parchant. No, daj si nejakú šestku. Aby si to videl brutálne. No a nech rýchlo to hľadá, lebo ja neviem, či kameru doríte s tou obrazovkou, teraz nič nevidím, chápeš, neviem, či ti to ukáže. No dobre by bolo, hej, aby si videl, ako sa cítim, chápeš, keď mi obrazovka spadne. Chápeš, natočím to na YouTube, bude mať obrovský úspech a tak ďalej. Hej, taký online, hej, že som nemusel nič stiahovať, hej. Čiže neviem, či to funguje vôbec. Povoliť obrazovku na Skype. Nie na Skype. Natáčanie dá sa na tom. Fúša, lagy mám. Vieš, aké mám lagy. Hej? Rozstřelíme je samé. Lagy mám. Jak len môžu byť lagy. No počúvaj, idem do mesta. Idem, mamka, za chvíľu jesť. Práve teraz som zapol hru. Deké parchanta som nabudol. No sa neprdel, keď ja po tebe strelím, tak už o HP sa nebudeme rozprávať. By ma zaujímalo, či ti bude ukazovať tie lagy. Ale asi hej. To hej, že ja mám také lagy, keď bude video. To zabitý, to je moc. To ten parchant furt mi zavádza. Auta, domy a také somariny. To podľa mňa to ani nezabúdajú. Ježiši, 10 FPS mám, akože som zvyknutý na svojom notebooku a na počítači. To podľa mňa bude mať najväčší file na YouTube, že bude v novinách zajtra, že chlapec nahral video, ale počítač mu sekal. Obrovský file. No hej, je to tak. Počkaj, AMX-ko.
Lagi. No poď sem. Ty môj puckačík si skončil. Ani som ho netrafil. 2 HP mal a ja som ho netrafil. So 400 delom cí. A i tak akože míňanie nabojmi na takého, čo má 2 HP sa ani neoplatí. Minút 4, zase 20 sekúnd nabijem. 15 už. Ináč na začiatku som 20 sekúnd nabíjal. A už mám asi lepšiu posádku. Čom sa toto nedá rozbiť, more? Nie, to stále sa s každým percentom sa ti vylepšuje aj nabíjanie. Proste stále sa ti vylepšuje, ak sa ti vylepšuje nabíjak, tak... Aj, mamka, ideme. No však počkaj. No. Ježiš, vieš, ak pekne by vyzeral ten mod. No, pozri tam KV1S, alebo SU-100, ale ono na mňa mierí. A keď ma trafí, tak som v riti. Netrafil sa. Ale SU-100 na mňa mierí SU-100. Ale neukazuje mi meno toho, keď mi niekoho namierí. SU-100. Zabil. Ja sením celého bíleho. Ani nemám zapnuté toto. Ježiš, tam je štuk. Dačo už po mne, no hej, plné HP, dík. A ešte som zastavil a Digi, ja si len zamierim a hovno. Ja sením utekanie. 83 HP, dačo ma teraz, pozri tam. Ja neviem, čo po mne palí, ale pekne mi dala. No nie, mám paliť po niekom za jazdy. No tak jasné, keď ty ideš 60-kou. Parchant. Fakt, tak rýchle ideš? No, dole kopcov si išiel. Toto po mne palilo, hej? A mierí na mňa. Nie, už nemierí. 400 som ho zobral. Ešte, že som po ňom nevystrelil, lebo akorát mi nabil a akorát ten so mnou. No, počkaj, koho sme? On ťa zastavil KV1S. Aj by som ťa pomstil, ale už zomrel. Takže mám ťa rite. Ale dajak mi nič neviem, ja to test zvukeč, bol by som z toho hlasnejšie, aby si to počul. Nastavenia, hlasitosť, celková úroveň hlasitosti. Hej, dačo také. Ja neviem, čo som dal použiť. Hlasitosť, no jasné, že som nedal. To nemôžem byť taký. Ježiš, aké to mám hlasné teraz. Idem. Grille. Dobre, nevidím ho. Však jak to, že ho nevidím? Však stade ho vidím, ale jak to, že ho neviem trafiť? Tak akože aj podľa mňa. Haha, parchant. Akože už všetci sú mŕtvi? Nie, ešte tam je na boku. Ježiš, ATčko. Aj scením schovanie celé. Len nech sa mi ukáže ATčko. No. Koľko sú ešte živí? Dobre, ja idem ATčko. No, prdele s ním. Ne? Takže kde je? A toto, ježiši, už som si ho nasvietil. Ale asi mierí na mňa, nie? Nie, nemierí Pako. To ja som mu zobral? Nezobral som mu nič ináč. Hej? A mi to neukázalo. To bude tými lagmi. Kamikaze! A to chcel som ísť tu skočiť. Ale tak pomaly idem, že sa mi to ani neoplatí. 0 km, chápeš? No. Idem, čakaj, uložím video nejak, keď zistím jak. No.